Dobrý deň, dneska si urobíme paradajkovú polievku, vitariánsku. Čo potrebujeme k tomu? Paradajky. Respektíve rajčiny, oni tomu dajú takú rajskú chuť. Ďalej povedla. Hotovo? Zmixujeme. No jasné. Hotovo. Ani farba žiadna, ani chuť žiadna. Prečo to nemá farbu? Tieto papriky tomu dodajú farby kopec, podľa mňa. A správnu rajčinovú chuť tomu dodajú rajčiny na slnku vysušené, mekučké a nemusíme šetriť. Yes. Počkaj, ale túto papriku si tam prečo nedal, však má rovnakú farbu. Presne, túto papriku tam dáme. Pri Vitamixe, pri mixovaní dávame si pozor, aby sme nepreháňali tie ingrediencie, lebo tým, že sa to rozseká na veľmi drobné časti, tak sa zvýraznia všetky chute. Takže jedna chili paprička stačí. Čiže tú rajskú chuť akože touto diabolskou chili papričkou vyrovnáme, hej? Zaklincujeme. Dáme jeden cesnak, trošku olivového oleja a skúsime ďalej. Čo nám to povie? A ideme ďalej. To, čo sa nám tam zašpracovalo? Rajčina. Paprika. Paprika. Asi potrebujeme vodu. Prinesieš nám pohár vody? Pridáme trošku vody. Táto mu dodá chuť. A mixujeme ďalej. Keď tú polievku budeme mixovať asi 8 minút, sa nám zohreje do 40 stupňov, takže máme kvázi teplú polievku, ktorá ale má všetky ešte svoje vitálne zložky neporušené. Teraz už len pridáme na tanier. Ozdobíme si. Čo povieš? Semiačka sú ozdoba. To tento lístok. Bazalkový lístok. To je ozdoba. Dáme hobliny kvalitného parmezánu. A je to. Dobrú chuť. Ďakujem. No ja to teda veľmi ochutnám. Ochutnaj. Som zo susedstva, z Dubu som došiel sem na čerešňu pozrieť, že jak tu varia. Je to pecka. Daj si. Ďakujeme za pozornosť, tešíme sa na ďalšie vysielanie. A ty to ochutnaj, kuchár. No, daj. Či môže byť. Vynikajúce. Úplne vyvážená chuť, je to fakt super. A pekná červená farba. Fakt dobre. Ďam.